Práve prechádzam okolo obrovského buku, ktorý už dožil, ale ten buk poskytuje domov a základ vlahy pre mladé stromčeky bukové, ktoré tu už môžeme okolo vidieť. Drevokazné huby, ktoré môžeme tuto vidieť, už začínajú to drevo pomaličky rozkladať. Krásnym príkladom aj tento machový porast, ktorý pomáha v tom dreve zadržiavať vodu. Toto je pekný príklad toho, že les si s vlahou a s globálnym oteplovaním poradí aj úplne sám bez pričinenia človeka. Nádherná ukážka divokých fatranských pralesov a takto by to malo vyzerať. Bez človeka, bez nejakého zbytočného zásahu. Keď to naše lesy dokázali 1000 rokov bez človeka, prečo by to nedokázali aj teraz? Zároveň ten strom v tomto prudkom svahu zachytáva aj listie, ktoré môžeme vidieť všade tu, aj s porastom. Aj to zachytáva vlahu a vytvára perfektné podmienky a takto vznikajú parádne pralesy. Zažite s nami Fatru a poďte s nami do prírody spoznávať takéto staré karpatské lesy.